Košice, Košice. V stredu nastúpime doma proti Orenburgu, družstvo, ktoré je z Ruska a už len to samo o sebe vypovedá o jeho kvalitách. Samozrejme, jedná sa o špičkový klub nielen ruskej ligy, ale aj celej Euroligy, ale opäť takisto ako pred Kyjom alebo Targovišťom, my samozrejme nie sme bez šanci a myslím si, že máme minimálne rovnako kvalitný káder, ako má Orenburg. Samozrejme, je tu trošku dogma z tých ruských tímov v minulosti, že sa dobrým anielom ešte nepodarilo ani raz víťaziť nad tým ruským tímom, ale ja si osobne myslím, že ak by sme predvedli basketbal, ktorý momentálne hráme a vieme hrať, držíme koncentráciu, tak môžeme pomyslieť aj na to, že budeme po zápase spokojní. Ale bude to určite mimoriadne zložité, pretože už v Orenburgu sme ukázali, že jednoducho vieme hrať ten basketbal. Ostatné tie zápasy, či proti Skiu, alebo na palubovke Fenerbahče Istanbul, nakoniec aj na ostatok doma proti Targovišťu. Jednoducho to všetko, aj toho supera asi upozorní na to, že musí si na nás dávať pozor. Tak ja si myslím, že určite aj Orenburg je momentálne v strehu. Ja si osobne myslím, že si predstavoval trošku ináč aj on ich že budú ľahšie prechádzať tou skupinou, lebo naozaj oni a Fenerbahče boli určení za top favorit našej skupiny, ale aj ostatné týmy, nielen my, či to Targovište a samozrejme Skio, ktorý je momentálne líder skupiny, ukázali, že im vedia byť naozaj silným odporcom a ja pevne dúfam, že bude minimálne aj my rovnakým. Pred sezónou sa hovorilo, že v tej B skupine, našej B skupine sa môže stať čokoľvek, zatiaľ sa to do bodky potvrdzuje. Teda by sa už konečne mohlo stať aj to, že košický tím vyhrá nad ruským družstvom. Tak boli by sme všetci najšťastnejší, keby sa nám to podarilo, nielen z hľadiska tej histórie, ale kvôli tomu, že naozaj, keby sa nám podarilo ten zápas doviesť do víťazného konca, udržali by sme sa naozaj vysoko v tej skupine a mohli sme pomýšľať naozaj na umiestnenie v tej prvej trojke, ako sme si dali pred sezónou. Samozrejme, všetko sa ešte môže zmeniť kvôli tomu, že medzi prvým a myslím 5. miestom je rozdiel len 2 víťazstiev, čo sa môže otočiť v priebehu jedného týždňa. Ale ako hovorím, my sa musíme fokusovať najmä na vlastnú hru. Znova si pozrieme viacero videí a budeme sa snažiť na ten Orenburg pripraviť čo najlepšie, aj keď treba fakt uznať tú kvalitu toho ruského tímu, má nespočetné množstvo dobrých a kvalitných hráčiek a naozaj ten basketbal vedia hrať na veľmi vysokej úrovni.